Kaštieľ v Beladiciach pustom Chotári bol vybudovaný šľachtickou rodinou Jesenských okolo roku 1820. Spolu s priľahlým 5-hektárovým parkom je evidovaný ako kultúrna pamiatka Slovenskej republiky. Od roku 2003 je súčasťou Park hotela Tartuf, ktorý sa nachádza 18 km od Nitry. Park hotel Tartuf pozostáva z dvoch častí. Hotelovej a historickej časti kaštieľa. Na prízemí kaštieľa sa nachádza reštaurácia a kaviareň. Reštaurácia je známa modernou gastronómiou, netradičným výberom jedál a kvalitných značkových vín, ktoré určite uspokoja aj najnáročnejších gurmánov. Lahodnú kávu a dezerty si môžete vychutnať v kaviarni s klembovým stropom. Pohodu v nej dotvára v zimných mesiacoch keramický krb sálajúci príjemné teplo a v letnom období priamy prístup na terasu v parku. Príjemné posedenie tiež ponúka lobby bar pri recepcii hotela s ponukou dennej tlače a časopisov. Park Hotel Tartuf ponúka luxusné ubytovanie v komfortne zrenovovaných jedno-, dvoj- a trojložkových izbách i apartmánoch situovaných v priestoroch hotela a priľahlého kaštieľa. Kapacita celého hotela je 63 lôžok s možnosťou prístelky. Súčasťou hotelového komplexu sú tri tenisové kurty a novo vybudované wellness centrum, v ktorom nájdete krytý bazén s výrivým kúpeľom, suchú i parnú saunu, vonkajšiu výrivku, masáže, fitness a golfový simulátor. Hotel disponuje 5 kongresovými sálami. Je ideálnym miestom na usporiadanie rôznych firemných a spoločenských podujatí. Pýchou Park Hotelu Tartuf je prírodná galéria umeleckej keramiky, ktorá bola oficiálne otvorená v lete 2007. Unikátna a výnimočná galéria sa nachádza v historickom parku. Je voľne prístupná všetkým návštevníkom hotela, kaštieľa, turistom a širokej verejnosti. V krásnom prostredí je možné vidieť diela známych svetových i európskych keramikov a sochárov. Kaštieľ v Mojmirovciach bol postavený v roku 1721 ako sídlo rodu Hunyadijovcov. Jeho tvorcom bol významný uhorský šľachtic Grasalkovič. Jeho dnešná podoba je barokovo-klasicistická. Súčasťou kaštieľa je aj chránený historický park. Kaštieľ sa nachádza 15 km južne od Nitry. Kaštieľ prešiel komplexnou vnútornou rekonštrukciou a spolu s vedľajším kongresovým centrom ponúka svojim návštevníkom komplexné služby. Poľovnícka reštaurácia s denným barom sú otvorené počas celého dňa. Na jedálnom lístku nájdete široký výber jedál od tradičnej ľudovej kuchyne až po gastronomické špeciality posledného majiteľa kaštieľa grófa Ladislava Hunyadyho. Kaštieľ ponúka príjemné ubytovanie v štýlových izbách s vlastným sociálnym zariadením a televíziou so satelitným príjmom. Okrem štandardných izieb sú náročnejším návštevníkom k dispozícii aj apartmány s historickým nábytkom. Pre aktívny odpočinok môžu návštevníci využiť strelnicu, telocvičňu, antukové tenisové kurty, minigolf, záhradný šach, detské ihrisko a ruské kolky. Súčasťou kaštieľa je aj novo vybudované relax centrum s bazénom, saunou, masážami, fitness a výrivkou. Kaštieľ v Šalgovciach je vzdialený 11 km od Piešťan. Postavený bol v roku 1767 barónom Šalgom a neskôr bol upravený do súčasnej barokovo-klasicistickej podoby. V roku 2006 prešiel komplexnou rekonštrukciou a v súčasnosti pod názvom The Chateau slúži ako exkluzívny hotel.
Zatiaľ je jediným hotelom na Slovensku, ktorý je zaradený do medzinárodných sietí Schloss Hotels in Österreich a Historical Hotels of Europe. Hotel v súčasnosti ponúka 5 nadštandardne zariadených izieb v historizujúcom štýle. Výnimkou nie sú ani pôvodné kusy historického nábytku. Každá z izieb je zariadená originálne, od veľkých apartmánov až po štandardné dvojposteľové izby. Reštaurácia je zriadená v bývalej kaplnke, ktorá na návštevníkov dýcha neopakovateľnou historickou atmosférou. Špecialitou reštaurácie je ponuka viacchodových menu, ktoré sa pravidelne menia. Najkrajším priestorom v kaštieli je priestranné lounge, kde si hostia môžu posedieť pri šálke kávy alebo drinku. O 5. hodine sa tu podáva typický anglický čaj so sušenkami. Príjemné chvíle oddychu môžu hostia stráviť na slnečnej terase pred hotelom. V hotelovom beauty salóne si môžu dámy dopriať rôzne skrášľovacie procedúry. Zaujímavá je napríklad víno Ví, čo sú zábaly zo zmesi hrozna a vína, minerálnej vody, liečivého bahna a medu. Pod jedinečnú a príjemnú atmosféru kaštieľa Držato sa do veľkej miery podpísali jeho noví majitelia. Anne a David Derelovci z Anglicka, ktorí do kaštieľa vniesli tradičný šarm a vkus anglickej vyššej spoločnosti. Zámok Malých Vozokanoch vo svojej klasicistickej podobe bol dokončený v roku 1904 grófom Bodkom. Nachádza sa 30 km od Nitry, nedaleko arboreta Mliňany. Súčasťou kaštieľa je historický park. Na prízemí kaštieľa sa nachádza vstupná hala, z ktorej sa priamo vchádza do spoločenských priestorov. Jedáleň ponúka posedenie pre 80 osôb. Priestory poskytujú návštevníkom príjemné posedenie počas dňa pri káve, čaji alebo inom obľúbenom nápoji. Ubytovanie je zabezpečené v dvoch jednoposteľových izbách a šiestich apartmánoch zariadených pôvodným starožitným nábytkom s vlastným sociálnym zariadením, a to ako na prízemí, tak aj na poschodí zámku. Najkrajšou izbou je apartmán, v ktorom sa zachoval pôvodný drevený obklad z 18. storočia a hosťom navodzuje neopísateľnú dobovú atmosféru. Na organizovanie spoločenských podujatí okrem priestorov na prízemí tiež slúži aj pôvodná tanečná sála na poschodí, ktorá si dodnes zachovala jedinečnú slávnostnú atmosféru. V rámci svojich služieb zámok tiež organizuje poľovačky v blízkych lesoch a operné a operetné predstavenia. Poľovnícky zámok v Nitre dal v roku 1900 postaviť pešťanský bankár gróf Arpáš. V roku 2002 prešiel kompletnou rekonštrukciou, v rámci ktorej bol obnovený do pôvodnej podoby pod názvom Zámok u grófa. Nachádza sa v Nitre v časti Zobor. Pri vstupe do zámočku nás upúta vstupná hala s dreveným schodiskom v secesnom štýle. Na prízemí sa ďalej nachádza reštaurácia s kapacitou do 50 miest, z ktorej sa prechádza do zimnej záhrady, ponúkajúcej príjemné posedenie a oddych.
V secesnom štýle sú tiež zariadené 4 apartmány pre 8 hostí. Vkusným doplnkom sú obrazy majstra Plachého, ktoré môžu hostia obdivovať v celom interiéri. Majitelia zámku svojim hosťom vedia zabezpečiť operné a operetné predstavenia.